A ja vás vítam u nového videa po 2 týždňovej pauzy a dneska sme zase v Rivals a ideme si zahrať. Zase Rivals, takže poďme na to. Kao 12-kový, 31-kový, tak to? Ani jeden, lebo idú k sebe, gratulujem. Sweebru, obrovský je 105-ka. Jasné. Ne, moje arény vyhrajú. Ne, bro. Tak nic. Tak moje arény teda nevyhrajú. Čo, zeberú si nášho RPGčko. Poďme chalani. Ja sa omluvám, že hrajú po 2 týždňoch, ale měl jsem pauzu 2týdňovú. Budem rád za odběr a za subscribe a like a děkuju za 4 subscriby a za lajky všetky, co mi dáváte, aj za komentáře, děkuju moc. Moc si toho vážím. Jo, kámo, bro. Co si brosky myslím? On spadne. Jak? 100? No. Kam si šel, bro? Kam si šel? WTF? Haha. 114 ping, jo. WTF? Game jiný. Chápem? Jasné. Zamínuj mě. Celého tady. Jasné. Kam jiný, fakt. Kamu? Jak mě trýfá? Hej. Padne. What? Asi padl chudák. Já vím, že určitě vy všetci budete říkat, a fakt musíš hrát RPGčkem, bro, si tak slabý. A co jako? Jasné, hoď mi to tady. Jasné. Reálně doplatil jsem na to. Já tě nevidím. Kde jsi? Hej! Bro! Pokud mě to chytíme. Kamu? Fakt do prčíc. Ne. Výborně. Chod do prčíc. Ty vole, za 400 robuxů, alebo koľko to je? Fakt. A že sa cítiš dobre. No ja ne. Yes! Ja som vyhral. Kámo. Nádhera, co je? Brá. Jasné. Jo. Píš mi. Ojo. Tak, já jsem umřel len kvůli takéto kravě. Škoda. Počkaj. Prčíc. Pardon. Ne, fakt mi dá tuto prčíc. Kam? To mi fakt nespravil. Ty 4-3. Já se na to vykašlu, fakt. Jasné, keď je on hore. Chod do... Kámo, chod do lici. Nebudu s takýma to retardama já hrát. Kašlu na to, co? Do prčic. Jaký debilek si bude myslet o sebe, ne? Nervy porád, iba. Debileček. Ale já si myslím, že on je dobrý len v jednej věci. V arenách a potom je úplně všetkým hrozný. No pojď. Já takýchto ľudí nenávidím. Napojat se a potom odejdu, kámo. Reálně on je lepší.
Kam reálne tento je horší a aj taký šem. Mám strašne málo FPS, to sa mi nelúbi, zase sme nejaké, v čem sme? Nedrhla. Marienko sveta. Ach jaj. Jak ja môžu vyhrávať, keď sem v prčicách 50, brosky našiel 50, na zemi, kde je 50, 22 dní, nezabudni, že prídem. Dobre. Pardon, som trošku ADHD, myšok je tak. Uí. Keď sú tam pak, bum, tak ne, bum, uí. 22 dní, nezabudni, sa vrátim. AD? Tak sa to robí. Proste to je léta. IDK, wow. Ja som len stál na mieste a strieľal. Toto bolo spamovanie. Tak, som stál na mieste a nic nerobil. Toto je hrúza. Pade? Jaký ja mám? Ja mám N1000 ráni. Ježišmarienka sveta. Tak N5000 nemám. Potom, co som predtým spravil. Dobre, 3-0. Nebudú nič ríkať, kámo, však reálne cápek je o dosť máme menej. Aha. Kde je bro? Bro. Kde si? Kde je bro? Tam je. Heja. Okej. Pade? Pade? Poď. Pade. Adios, amigos. Výborne. Animation, posledný mi chýba. 100. Kde? Tak. No nevidím. Jsem slepý. Tak. Kúpíme si snajperku. Říkal jsem si, jak mám našetriť toľko peňazí. A my máme snajperku. Sniper. Oh my god. Je to tu. Snajperka. Bomba. Ja som reálne rád aj. Uvidím, jak budu hrát teda se snajperku. Počkejte. Stíháme si zahrát ze snajperku a proti někomu. O tak. 2v1 ze snajperku. Ready. Já jsem ready, chlapci. Ja chci jít aspoň do arén. Aspoň prosím vás, poďte do arén. Jo, dík. Tak. Prvýkrát snajperka. Možno posledný. Uzi. Knife. A toto, kamo, jos. Ty, to vypadá dobre. Tak. Okay. Takto. OK. Tak nic. OK. Dobre. OK. Tak. Sorry. A vím, co si bude. Proč mám shotgunu? Proč mám, kámo, shotgunu? Ja sa nechcem. Táto hra mňa nepočúva. Ja som chcel RPGčko, kámo. Aspoň mňa trošku počúvaj, ne? Ja som ani netrefil. 100. Ja ho... 3-0. 2. V pohode. Kľud.
Ja som v kľude. Keby mi to nelaguje sa. Ja to nedávam kvôli tomuto. To prdele sa mi to sekne, hej. Prčiť, ja nemôžu s ním nič robiť. No a ty vole, čo máte aimbot do prdele? Aimbot. Ty vole, to je jasný. Kam na mobile tam to je. Vlastne, tam je ten samo to strieľa, no nedivím sa. Gratulujem vám, chlapci. Gratulácia, že používate aimbot. Neviem, proste to samo strieľa. Gratulujem. Gratulujem. Ani. Neviem, myšľa hru, ale tak asi nikto. Dobre. No, prohral som, super. Asi tak 5 krát, co už. Ľudia, ja som sa vám OK. Čaute ľudia. Ahojte, na budúce sa uvidíme. Dúfam, že zajtra. Ešte dneska je. Tak čaute.